Čo sú to tie 2% pre záhradu? A to aj na matriku sa s tým musí ísť, nie? Á, to je také zložité, to sa mi nechce riešiť. Veď to aj tak nikomu nepomôže. Aj takto katastrofálne to môže vyzerať, keď veríme veciam, ktoré nie sú pravda. A pritom poukázať 2% z daní pre záhradu nikdy nebolo jednoduchšie. Stačí navštíviť stránku zahrada.cnk.sk/podpora, kde nájdete predvyplnené tlačivá, v ktorých stačí doplniť svoje údaje. Pokiaľ ste v trvalom zamestnaní, odovzdáte tlačivá na mzdovom oddelení. Pokiaľ máte živnosť alebo podnikáte, v daňovom priznaní vyplníte kolónku na poukázanie 2% údajmi, ktoré nájdete na našej stránke a daňové priznanie podáte do 2. apríla 2024. A to je celé. Aj vaše 2% priamo podporili naše fungovanie a možno aj vďaka vám predídeme nečakaným katastrofám. Ďakujeme, že pomáhate záhrade rásť.